Krajina zázrakov menom 14.2. Tri mliečne zúbky, tri kazy. Pre bežné dieťa banalita. Pre malého autistu zákrok v narkóze. Znamená to absolvovať predoperačné vyšetrenie u detskej lekárky. Odber krvi by nestrannému pozorovateľovi pripomínal krotenie divej šelmy. Syn mi sedí v lone, mojimi nohami zomknem jeho nohy, jedným ramenom mu obímam telíčko a mocne držím jednu ručičku, kým druhým si tisnem jeho hlavku k hrudi. Jediné, čo z tohto klubka končatín voľne trčí, je jedna malá ruka, s ktorou zápasia dve zdravotníčky. So silou zúrivého býka sa dieťa v mojom náruči vspína, krúti a kope, gúľa očami, nahlas kričí a plače. Dve ženy sa snažia udržať jeho ruku nehybnú. Keď sa im to konečne podarí, skúsená lekárka ihneď zasunie ihlu do žily. Chlácholím syna, že už je dobre. Z toľkého stískania, ale krvička ledva tečie. Iba kvapká, čo chvíľa sa začne zrážať. Ruku mu povoliť nemožno. Okamžite by ňou začal mávať okolo seba aj so zapichnutou ihlou. Preto si všetky tri opakujeme to isté dookola. Mantra pre túto chvíľu znie: ešte pár kvapiek, ešte trošku, ešte pár kvapiek, ešte trošku. Z bíčích zápasov odchádzame všetci štyria úplne spotení. Samotný zákrok na zubnom oddelení, odhliadnúc od záťaže, akou je pre malé detské telíčko celková anestéza, je rýchly a nekomplikovaný. Personál na tejto klinike je veľmi milý, nie sme tam prvýkrát. Ráno si syna v náručí prinesiem až k dverám operačky, na pooperačnej izbe počkám, kým mi ho polospiaceho dovezú a pred obedom sme už aj doma. Tento raz však nastali pri preberaní sa z narkózy komplikácie. To sa takýmto deťom stáva, radšej ho dáme na isku. To znamená pavilón, o ktorom som písala vo svojom blogu článku o Hundertwasserovom dome. Odvtedy oddelenie číslo 14.2 krásne prerobili. Videla som to tam takmer pred 4 rokmi. Mladší syn bol vtedy len pár mesačný a staršieho pre istotu po zákroku v narkóze previezli na onú jízku. S mladším synom som tam za ním nemohla. Až neskôr, keď štafetu pri kočiari vonku pred pavilónom prevzala babka. Pred presklenými dverami ma celú vydezinfikovali a vpustili do veľkej miestnosti plnej postieľok, na ktoré bol výhľad od veľkého okrúhleho pultu. Za ním sestry a lekárky. Bolo ich len pár a kmitali hore dolu ako včeli v úli. Príliš veľa roboty a príliš málo personálu. Zúfalý plač môjho syna zrýchľoval moje kroky a miestnosťou som takmer preletela. Odkryla som perinku a našla som svoje dieťa pripútané k posteli koženými popruhmi. Z tohto pohľadu som sa spamätávala veľmi dlho. Odviazala som ho a vzala do náručia. Silno ma obímajúc, okamžite zaspal. Ostať pri dieťati nebolo samozrejmosťou. Rodičia museli často opúšťať priestor. To znamenalo, že som musela odísť a nechať tam syna samého. Niekto ho zas priviazal remeňmi o posteľ a moju dušu pribil na kríž. Žiadne informácie, žiadny záchytný bod, len hrstka nervóznych a priveľmi vyťažených zdravotníkov a rovnaká hrstka nešťastných a zmetených rodičov. Preto, keď mi anesteziologička so stomatologičkou vravia, že syna vezú na isku, cítim, ako blednem a do očí sa mi neovládateľne valia slzy. Všemožne ich potláčam, odpovedám na otázky doktorky, beriem si nové papučky a už aj kráčam za posteľou na kolieskach do vedľajšieho pavilónu. Pri vstupe na mnou obávanú isku hneď cítim, že sa niečo zmenilo. Priestor ten istý. Aj niektoré známe tváre z personálu, ale niečo je iné.
atmosféra. Milé sestry, milé lekárky, milý prístup. Počkajte tu, mamička, nebojte sa, hneď budete môcť ísť dnu. Skutočne, je to len okamih a už sedím pri synovej postielke. Nie len, že môžem, priam musím. Prítomnosť rodiča pri dieťati je žiadaná. Mladučká pani doktorka, ktorá nás má na starosti, prichádza ku mne a dopodrobna mi všetko vysvetľuje. Krásny zázrak. O chvíľu prichádza rentgen. Milá mladá dáma tlačí stroj na kolieskach prezlečený za žirafu. Láskavým tónom sa prihovára môjmu synovi. Ten zmetený z narkózy a nového prostredia na ňu nedôverčivo zazerá z postielky. Na chvíľku ho z boku priľahnem, aby hrudníček ostal nezakrytý. Žirafa na nás vyšle potrebnú dávku radioaktívneho žiarenia a zas spolu s usmievavou dámou odchádzajú. Výsledok tohto vyšetrenia mi prichádza doktorka zakrátko oznámiť. Na pľúckach je nález. Syn musí užívať antibiotika a nechajú si nás to až do druhého dňa. Pri chlapčekovi môžem ostať dlho do noci, kým nezaspí, a potom zas ráno zavčasu môžem prispäť. S týmto krásnym ďalším zázrakom som spokojná. Je to v danej situácii to najlepšie možné riešenie. Syn sa medzi tým vytrvalo snaží zbaviť kanily v ruke. A tak ho kadejako zabávam. Je pokojný, postupne si líha a spí. Túto kratučku chvíľu využijem na obed. Na lavičke pred pavilónom zjem pár jablk a kúsok koláča. Po návrate dovnútra vidím syna veselo sa bavkajúceho na posteli a sestričku sediacu pri ňom na stoličke. Vraj roztvoril oči, sotva sa za mnou zavrali dvere a pokúšal sa dostať preč z postele. A hneď mi aj oznamuje, že takéto niečo nemôžu riskovať v noci, keď by som bola preč. Personálu toľko nemajú, aby jedna sestra pri ňom celú noc sedela. A preto nás dajú na samostatnú izbu. Zázrak tretí. Moja radosť prší na sestričku ako dáž z kvitnúcich májových čerešní. Do 5 minút sme už aj so synčekom na samostatnej izbe, ktorá len stojanmi na infúziu pripomína nemocnicu. Pestrá maľba s rozprávkovým motívom na stene. Moderná a pohodlná posteľ s dreveným nočným stolíkom. Detská postielka s peknými bočnicami, žiadne mreže. Veľký televízor, stôl a stolička. Samostatná kúpeľňa so sprchovacím kútom a WC. Nebyť hadičky z infúzie a kábla z oximetra, ktoré trčia z môjho syna, cítili by sme sa ako v hoteli. Prichádza iná sestrička a vraví: Ja vás tu budem mať na starosti. Nepotrebujete niečo? Iba sa na ňu zoširoka usmievam, neschopná odpovede. Čokoľvek budete potrebovať, zavolajte ma, prídem. Toto je neuveriteľné. Na tomto oddelení sa stal zázrak. S ďakou to prijímam. A pramálo mi prekáža fakt, že takmer celú noc buntošíme, lebo synček je po narkóze veľmi rozrušený. Alebo že okrem likvidovania kanily v ruke je jeho najväčšou zábavou pýtať sa do peknej detskej postielky, tam chvíľu posedieť a pýtať sa za zvon. A toto stále dookola. Bola by to zábava aj pre mňa, keby postielka nebola vo výške môjho pása. Zdvihnúť 7-ročné dieťa, vyložiť ho hore, zložiť dolu, vyložiť hore, zložiť dolu. No čo už, aj za zázraky sa platí. Na druhý deň dostávam na výber, či chcem ísť domov už pred obedom alebo až po ňom. Však ostaňte do obeda, v pokoji sa najedzte, istotne nemáte doma nič naverané, keď ste tu od včera rána. A potom po obede môžete ísť. Nechcete kávu? Domov so synom odchádzam duševne levitujúc meter nad zemou. Neboli sme v nemocnici. Boli sme v krajine zázrakov. Volá sa 14.2.